Takže čo sa týka Wordového dokumentu, ja vám celý tento Word o kreslení základných entít, kde teda máte popis jednotlivých vecí, ktoré budeme robiť dneska na hodine. Budeme sa zaoberať kreslením úsečky, budeme riešiť samostatné úlohy, budem to robiť spolu s vami. Uvidíme, ako nám to bude, čiže toto určite budete mať v EduPage. No, čo dneska bude kvázi výsledkom, je výkres A4, na ktorom budú tie základné veci, ktoré prejdeme narysované v AutoCADe, čiže tak nejak bude vyzerať výsledok. Keďže ideme kresliť do A4, tak vás poprosím, v AutoCADe my sme si povedali, že máme dva spôsoby, ako vytvoriť ten rámik A4, ale skôr, než budeme niečo kresliť, tak vás poprosím v hladinách si vytvoriť aspoň nejaké dve ďalšie nové hladiny. Treba zmeniť farbu, jednu si dajte červenú, druhú si dajte zelenú alebo modrú, čo vám viac vyhovuje. A ešte prosím vás, červená bude 0,18. Obidve budú plné, dobre. A modrá bude 30, dobre. Na zdravie. A môžeme si ho aj nazvať, že premenujeme ho na rámik. Na rámik. Budeme vedieť, že v nej máme ten rámik. Aj ho nazveme, že rámik. Dobre. Dobre. Takže. Kto chce, môže aj cez obdĺžnik 210 na 297. Hej. A máme rámik A4, alebo cez teda orto a cez úsečku. Máme rámik, hej. Ako zistíme, že má naozaj tie rozmery, viem, že to budeme brať až potom, ale kto chcete, že skontrolovať si, či ozaj, tak tu nám máme, že kóty a priama. Si zapnete kótovanie, priame, chytíte začiatok, chytíte koniec, tak tam máte rozmer 210. Dobre, ideme. Prvý obrázok, samostatnú úlohu, ktorú máme urobiť, je nakreslite vlastne túto schému podľa zadania na obrázku 3.1. Je to vlastne obdĺžnik, ktorý má rozmer 40 na 60 a vždy súčiastky alebo výkresová dokumentácia je kótovaná. Preto som chcela, aby ste videli, že aj v AutoCADe tie kóty fungujú. A vždy máte tú vec okótovanú rozmermi. Tie rozmery sú v milimetroch. Čiže sa takto prepnem tabulátorom, že 60 na 40. Tak čo? Tak skúsime, že 60 na 40. Hej? Mám obdĺžnik. Hej? A teraz pozrieme znovu ten PowerPoint, čiže 60 na 40 a mám sa chytiť do stredu. Snapko máme, hej, že aj stredový máme zapnutý. Tak skúsime úsečku, začiatok, snapne sa vám stred, koniec. Funkcie, ale máme obdĺžníček 60 na 40, to sme zvládli. Teraz, ak máš snapko, že ukotvenie nastavené tak, že tu máš aj zapnutý stred, tak on si sám nájde stred tej čiary. Hej? Tento stred musíte mať zapnutý. Čiže teraz už len ťukneme na úsečku. Ak máš začiatočný koncový, tak sa ti pekne chytí v tom rohu. A potom sa priblížiš k tej čiare a on ti bude ukazovať ten trojuholníček, kde je stred tej čiary. Hej? Dokázali sme toto nakresliť? Zapnem kótovanie a ja to aj okótujem. Dobre. Aby ste mi naozaj verili, že tie rozmery
toho objektu sú také, aké majú byť. A aj keď ja teraz dám kótovanie postretej čiary, tak je to naozaj 60, 40 a 20. Hej. Kotovanie síce budeme ešte brať, lebo to je viacero že nastavení kotovania tak, ale s kľudom si to môžete skúsiť okotovať. Hej. Že či to má tých 60, 40 a 20. Dobre. Trošku inak idem asi teraz, čo Mirka? Nevadí. Viete, kde zapnúť koty? Hej, koty a môže byť buď priama šikma, my si vyberieme priam. Dobre? Priama kota. Je niekto, kto nevie? Mirka, to vieme koty? Vieme koty? Chlapi vedia koty? Peťo vie zapnúť koty? Tak. Hej, vidíš? Dajte jej nejakú inú farbičku. Napríklad, aká sa vám páči, hej. Nazveme ho koty. Koty, hej. Nazveme ho koty. Teraz si všímajte, rámik máme v červenej hladine. V modrej sme kreslili ten náš prvý pokus, to naše prvé zadanie. A ja už mám kóty zelené, predtým boli modré. A ako som ja dostala do inej hladiny tie kóty je, že ak označíš ten daný prvok, ktorý chceš presunúť, a klikneš na hladinu, do ktorej to chceš presunúť, tak zrazu máš ten prvok v tej inej hladine. Viete presúvať veci z jednej hladiny do druhej hladiny. Čiže ak kóty majú byť v kótach, tak ich označím a iba ich takto presuniem do tej hladiny, v ktorej majú byť. Dobre? Čiže rámik bude červený, naše zadania budú modré, hej, vykresová dokumentácia. A kóty budeme mať zelenú hladinu. Stíhame, hej? Čiže toto naše prvé zadanie, ktoré sme mali urobiť, sme vedeli urobiť veľmi ľahko. Dôležité pritom je, že mať zapnuté kotvenie v strede, hej, aby nám chytalo v stred nejakej priamky. Dalo sa to urobiť viacerými spôsobmi. Vždy, keď ideš niečo kresliť, tak AutoCAD to vie urobiť minimálne 5 spôsobmi, alebo vieš to nakresliť minimálne 5 spôsobmi, je na tebe, či nájdeš ten najjednoduchší spôsob. Lebo ak ste to riešili cez úsečky, tak vám to trvalo dlhšie. Lebo ste museli riešiť, hej, 4 úsečky, museli ste si zapínať orto, ale keď ste išli cez obdĺžnik, tak to išlo oveľa rýchlejšie. To už je na vás, že aký spôsob práce si vy zvolíte. Ideme k druhej úlohe a tam máme, že nakreslite schému podľa zadania a ideme kresliť trojuholník, ktorý bude mať 70, 70 pod uhlom 45 a sa spojí. Hej. Tak ako to ideme kresliť? Ako to budeme kresliť? Cez úsečky. Ako to budeme kresliť? Najprv nakreslíme tú spodnú vodorovnú úsečku. Tak poďme na to. Pamätáte, koľko má mať? 70. Idem kresliť úsečku, ale musím byť zapnutá v hladine, v ktorej chcem kresliť. Idem kresliť úsečku a má mať 70. Hej? Mám. Teraz pozriem do toho zadania, idem kresliť druhú úsečku, ale pod uhlom 45 stupňov.
Tak idem kresliť úsečku, kotvím na začiatku, vypnem orto, aby som to nemala pravouhle a teraz čo? Musím zadať dĺžku tej úsečky, mala by byť tiež 70. Musím sa tabulátorom prepnúť do uhla a ten mal byť koľko? 45, že? Pozrieme. 45 stupňov, 70, 70. A už len spojíme koniec. Ak si chcete spustiť kolmicu, zase cez úsečku, zapnem si orto, kotvenie, buch. Máme nakreslený trojuholníček pod uhlom 45 stupňov. Ideme si overiť, či naozaj. Zapneme si kótovanie. Pozor, kótovanie je v zelenej hladine. A zapneme si uhlovú kótu. Pozor, nie priamu, nie šikmú, ale uhlovú kótu. Označíte jednu stranu a druhú stranu, medzi ktorou sa má odmerať uhol. Ešte raz. Máme kóty, ale zapneme uhlovú. Jedna strana, druhá strana a už je na vás, že či to chcete mať že bližšie alebo ďalej, čo je pre vás čitateľné. Odťukneme uhlovú kótu. Priame už viete, ale my potrebujeme teraz šik. Šikmu. A budete mať 70. A priama budete mať tiež 70. Ukáž. Teraz, dobre. Čiže ja toto zmažem, aj toto zmažem a teraz aj toto. Ešte raz. Úsečka mala byť, koľko úsečka? 35, nie? Pozrieme. 35. Mali sme kresliť krúžničku cez 2 body, chytím začiatok a koniec. A potom sme mali urobiť druhú kružničku, ale cez stred a polomer. Stred mal byť v koncovom bode a polomer mal byť 25. Máme tu dve kružničky. Hej, všetko podľa zadania. Ideme to okótovať. Tento objekt, ktorý tu máme, ideme okótovať. Keďže ideme do kót, dáme sa do hladiny kóty, zapneme priamu kótu a okótujeme tú úsečku, ktorá má mať 35. Potom tam máte kótovanie polomeru, ťuknete na tú kružničku. Počkaj. Tam uhlová průměr. Ale polomer z 35 je, hej. Dobre. Tak, polomer. A to isté dáme tu na 25. Tak. A máme okótované obidve. Ak chcete priemer, aj priemer sa dá vyťahnuť, že dáš okótovať priemer toho kruhu. Hej, to už je na tebe. Neviem, ako bolo, nemáme okótované hej, ale vyskúšajte si, že dá sa kótovať aj kružnička, buď cez polomer, alebo priemer. Hej, môžete si vyskúšať obidve. Takto nejako bude vyzerať ten náš obrázok. Sekunda.